Hovorí sa o ľuďoch, ktorí boli odblčení do gulagov, no skratka gulag neoznačuje tábor. V obrovskej sieti táborov, ktorých bolo až okolo 500, bolo väznených odhadom 15 až 18 miliónov ľudí. A minimálne 1,5 milióna tam pre kruté zaobchádzanie a katastrofálne hygienické podmienky, nedostatok jedla, otrockú prácu či po útoku iných, najmä kriminálnych väzňov, zahynulo. Gulag mi prešli aj tisíce Čechoslovákov. Ako a prečo sa vôbec cudzí štátni príslušníci dostávali do gulagov? O týchto témach sa dnes budeme rozprávať s Petrom Juščákom, publicistom, spisovateľom, ktorý sa tejto časti našich dejín venuje už 10 ročia. Moje meno je Veronika Homolová Totová a toto je 24 podcast. Vítajte, pán Juščák. Ďakujem. Začníme teda tým gulagom, to znamená tou skratkou a hlavno je upravenie lágerej. Prečo sa so vlastne zaužívalo označenie gulag na bežné tábory, keďže tých táborov, tých druhov táborov bolo niekoľko? Zrejme to má v úvodzovkách na svedomí Aleksandr Solženicin, ktorý napísal tú svoju slávnu knihu Súostrovie Gulag a prezradil vlastne celému svetu, ako fungoval systém pracovných táborov. No a potom tento systém sa tak teda zaužíval tá skratka úradu, lebo berme to tak, že hlavné je upravenie lágerej, je to úrad. No a tak sa to ako akronym zaužíval, že je to, že Gulag rovná sa teda láger, ale, ale, osobne cítim v tom veľký rozdiel. Samotný Solženicín, on bol v Karlagu, čiže to bol ten karaganský e, láger, ktorý bol takisto v systéme e, táborov Gulag. Čiže aké rôzne tie tábory vlastne boli? Boli trestanecké, boli potom tzv. nútené práce. Aké rôzne tábory tam existovali v, tejto systém, v tomto systéme? Oni, tie tábory, ich, ich teda bolo poriadne, poriadne veľa. Tie názvy, tie skratky boli aj podľa lokality, aj podľa spôsobu určenia napríklad Ozerlak, to bol, niekto by si mohol spájať tento názov s Ozerom, s Jazerom, ale vôbec to nie je pravda naopak. Bol to tábor špeciálneho určenia a my, kde vidíme v tom sovietskom režime niečo špeciálne alebo špeciálne určenie, vieme, že tam sa jedná o nejakú katastrofu a tragédiu pre ľudí, ktorí to musia absolvovať. Hej. Takže aj tento tábor bol výnimočne ostrý pre tzv. nepriateľov Sovjetského zväzu. Čiže tých táborov bolo veľmi veľa. Každý tábor mal v podstate ale tú jednu úlohu a to bola internácia ľudí a výkon práce, výkon činnosti za podmienok, ktoré si dnes nevieme predstaviť. Ale tu treba dodať ešte jednu vec, ktorá sa dosť často nejako tak vynechávala. Boli aj trestanecké. Pardon, boli aj zajatecké tábory po skončení druhej svetovej vojny. Tam bola zasa skratka e, GUPVI, čiže e, podstata bola v podstate e, tá istá, len bolo to v inom správnom režime. Čiže vlastne všetky tie tábory boli, dá sa povedať, pre tzv. triednych nepriateľov alebo ľudí, ktorí nejakým spôsobom podľa toho režimu nesúhlasili s tým režimom a potrebovali pre výchovu tvrdou prácou. Na čo vlastne, na akú prácu ich najčastejšie využívame? Ja by som ešte sa skúsil dostať troška do histórie, mm. lebo aj ten samotný tábor Gulag prechádzal históriou a dostali by sme sa do roku 1919, keď Lenin a Dzeržinský, respektíve Dzeržinský na pokyn Lenina so svojou skupinou zriadil prvé tábory pre nepriateľov sovietskej revolúcie, opäť v úvodzovkách a jeho prvý tábor bol na Sloveckých ostrovoch ako likvidačný. Tam doslova ľudí likvidovali. Likvidovali ich mimoriadne krutým, surovým spôsobom. E, asi tak, že pomocou prírody, pomocou hladu, pomocou chorôb a pomocou zbraní. Takže tento, tento láger mal také, takú symboliku aj toho víťazstva eh, marxizmu, eh, víťazstva revolúcie, víťazstva tohto eh, šialeného nihilizmu, ktorý nastal po Lenirovej, alebo v čase Leninovej revolúcie. A mal byť symbolom toho, že my v kláštore zriadíme miesto, kde sa budete modliť nám, aby ste, aby ste teda prežili a nepomôže vám to. Čiže ten, ten systém, že bohovia sme my a v tom kláštore spravíme peklo na zemi, tak toto sa im žiaľ, žiaľ podarilo. A bol to jeden z prvých alebo snáď prvý likvidačný tábor, s ktorým sa ešte aj Dzeržinsky chválil, keď hovoril, že my sme zriadili učilište Čeky, kde sa naši mladí Čekisti učia vysporad vysporadovať sa s nepriateľom revolúcie. Takže to bol prvý. Od neho sa potom odvíjali podobné likvidačné tábory, ale veľmi rýchlo sa prišlo na to, že je oveľa lepšie tých väzňov zaťažiť tvrdou prácou, oni tak či tak e, zahynú. Takže to boli tie tábory 20. -tých, 30. -tých rokov, kde sa už potom stavali veľké stavby socializmu, ale za nepredstaviteľných obetí, kde, ako hovoria pamätníci, že čo meter to, čo meter trate alebo meter kanálu, tak to jeden mŕtvy človek. A pokojne tomu môžeme veriť, lebo tieto svedectva potom sa dostali aj k nám. Takže toľko k histórii a títo naši ľudia, opäť je to široký pojem e, občania bývalého Československa, k tomu sa tiež môžeme dostať. Áno, k tomu tak, sa dostaneme. Tak oni už v podstate sa dostav, dostávali do tej, do tej civilizovanejšej podoby lágrov. To sú vlastne už lágry, ktoré teda pôsobili počas druhej svetovej vojny a, a, teda po nej, respektíve tá prvá vlna Čechoslovákov ešte aj tesne pred vojnou alebo teda na začiatku vojny, keď hovoríme o tých, ktorí sa teda presťahovali do, do Sovietskeho zväzu ešte teda na začiatku povedzme 30. rokov. Práve na to som sa chcela opýtať, že vlastne najväčší taký rozmach tých táborov a aj potom to ďalšie povedomie o, o nich pochádza z obdobia Stalina. Áno, Ano. A tam došlo vlastne k tomu rozmachu kvôli čomu? No, Stalin bol ten, ktorý tie tábory dokonale využil na, na tú lacnú pracovnú silu, kde pod rúškom triedných nepriateľov za sebamenšie priestupky, prehrešky alebo bez týchto priestupkov, len proste z dôvodu nejakého údania a poukázania, že to je nepriateľ, tak jednoducho týchto ľudí zhromažďovali a bez nároku na nejakú mzdu. Systém jednoducho bol otrocký, to znamená a snáď možno ešte horší ako otrocký, lebo tam im neboli priznané ani, ani také práva, aké boli priznávané tým obyčajným otrokom kedy kedysi dávno. Otrok musel aspoň jesť aby dával výkony a tu sa príliš o to nestarali. A rozhodoval o tom nejaký súd, alebo teda nejaký úrad, alebo dostal ten človek vôbec nejaké rozhodnutie o tom, že má byť teda umiestnený, uh, uväznený v Gulagu a kvôli čomu? Tak pokiaľ sa jednalo o čistky v 30. rokoch, alebo teda koncom, hlavne koncom 30. rokov, tak tam tie súdy pracovali ruka v ruke spolu s mocou a stanovovali ako na bežiacom páse, ak to nebol odsúdený na trest smrti okamžite tak 5 rokov sa hovorilo, že to je rekreácia, 10, 15 a 20, od 20 rokov potom už ako ironicky tí väzni považovali, tak áno, je to trest, 20, 25 rokov. Takže to boli tie najkrútejšie časy toho stalinizmu a my keď, sa, my keď hovoríme už o tých časoch, povedzme, okolo druhej svetovej vojny, tak z územia podkarpatskej Rusy, teda bývalého Československa, utekalo cez hranice veľmi veľa ľudí, boli okolo 6 tisíc, ktorí ilegálne prekročili hranicu pred útlakom zasa z maďarskej strany po anexii podkarpatskej Rusy. V nádeji, že nájdú tam nejakú záchranu, prichádzajú predsa do, do štátu robotníkov a roľníkov. No a oni tam potom dostávali tak 2, 3, alebo 5 rokov, 2-3 za prekročenie hranice, alebo 5 rokov za špionáž, podľa toho, ako ho ohodnotili. Čiže tých okolo 6 tisíc ľudí skončilo, na 99% skončili v pracovných táboroch. Takže to bolo také, také v úvodzovkách zasa gesto tohto režimu Čiže dá sa povedať, že to bola taká väčšia prvá vlna, čo, ktorá sa dotkla Čechoslovákov, ale teda tých, ktorí e, sa teda snažili dostať do Sovjetského zväzu, mali pocit, že tam budú mať lepší život ako, ako to, čo ich čakalo po viedenskej arbitráži v 38., teda keď Maďarsko obsadilo celý juh Slovenska. A, ale najviac sa v podstate o gulagoch potom v súvislosti s Čechoslovákmi hovorí už ku koncu druhej svetovej vojny. A to znamená podľa toho, ako postupovala Červená armáda a oslobodzovala tie jednotlivé a, mesta a dediny. My sme v televízii Joj hrali na dva, alebo teda vysielali dva príbehy. Jeden bol príbeh pána Felbera z Košíc, ktorý sa teda dostal tiež do tohto gulagu ešte v 44. Spomínal napríklad, že cestou, ako ich viezli na stanicu, tak zobrali aj okolo idúceho železničiara, alebo proste len ho tak naložili na auto bez toho, aby ten človek vôbec niečo urobil alebo, alebo vedel vôbec, kam, kam smeruje. Ako to vlastne bolo teda koncom tej druhej svetovej vojny? Prečo vôbec niektorí Čechoslováci skončili v Gulagoch a aká bola tá, tá matica, alebo teda ako, podľa čoho postupovalo NKVD a Smerš? Keď prekročili hranicu už na podkarpatskej Rusi, už tam sa začali plošné deportácie. My máme o nich pomerne málo informácií, pretože teda zmenili sa hranice. A keď berieme do úvahy dnešné hranice Slovenska, tak už koncom októbra 1944 v tých obciach, ktoré na severovýchode Slovenska obsadili a potom okolo Michaloviec, tak okamžite internovali mužov a okamžite ich deportovali za hranice. Nikto nevedel kam, nikto nepoznal dôvody. A aj tí ľudia z toho hľadiska vzťahu sovietských orgánov k našim ľuďom, tých môžeme považovať naozaj za zablečených, čiže žiadni nejakí vojnoví zajatci, žiadni utečenci, ktorých obvinili. Jednoducho sú to tí, tí odblečení, ktorí bez akéhokoľvek právneho statusu boli deportovaní zo svojich domovov. No, systém bol nastavený tak, že išli predovšetkým po ľuďoch z maďarských obcí na východnom Slovensku a potom lokality, kde, kde, žili, pôsobili karpatskí Nemci. To bola taká úplná priorita a tam ten systém bol asi taký, že jednoducho takým perfidným spôsobom zvolali občanov tejto dediny. Povedali, že potrebujeme pomoc pri malenkej rabote a potrebujú, ja neviem, čistiť cesty od snehu, upravovať mosty alebo upravovať cesty. Čiže takto nalákali ľudí na to. Ľudia prišli vyzbrojení lopatami a pílkami, kladivami. To je prípad Medzeva napríklad, kde takto 150 ľudí sa zhromaždilo pred obecným úradom. Zatvorili ich tam do miestnosti na obecnom úrade pobrali im tieto náradia, postavili strážnika a bolo jasné, že nebudú sa odrabávať teda cesty, ale asi niečo vážnejšie. No a oni toto opakovali po celom južnom Slovensku. Prakticky tento systém sa zastavil potom až niekde okolo popradu, ale tento východ Slovenska bol dramaticky postihnutý práve týmto, týmto spôsobom odvlečenia, či už to boli Maďari, či už to boli títo karpatskí nemci, ale aj Slováci takisto. Tak to bola taká jedna tá plošná, plošný, plošný spôsob tej kolektívnej viny. Potom bolo tzv. vyhľadávanie nepriateľov, kde šli cieľenie po protagonistoch minulého režimu a za účasti už potom údavačov a podľa zoznamov údavačov. No a tam... To už bolo takisto veľmi dramatické, lebo isté, že ľudia mali nejaké previdnenia, mali nejaké, nejaké škrabance, mnohí, mnohí nemali. A to bola potom tá dráma, keď sa ocitli v jednom vagóne aj partizáni, aj odbojári, aj komunisti, aj právnici, lekári. Bývali členovia Hlinkovej gardy. Študenti, bývali členovia Hlinkovej gardy. Takže tam... Tam opäť to bola kolektívna vina a tú priamu vinu, naozajstnú vinu, tak tu sa v podstate možno sa aj snažili, tam podľa tých výpovedí niekedy, niekedy sa snažili, ale to, bola, to bolo také pásové vypočúvanie, kto si, čo si, odkiaľ si a bol si, nebol si. Taký príklad z Prešova, kde takto pochytali mladých mužov, ktorí predtým museli narukovať do slovenskej armády. No a tí, ktorí ako slovenskí vojaci sa zúčastnili tohto vojnového ťaženia v Svetskom zväze, tak tí boli jasní. Hej, to, to bolo, boli ako, ako vrahovia, nepriatelia, zločinci. Takže tých, ako keby tam oni boli, šli dobrovoľne mhm. do tej armády a do tohto boja. Tak tých neskôr vyhlásili dokonca za vojnových zajacov, a robili to pomerne často, že ľudí z ulice vyhlásili za vojnových zajacov, čo sa prieči absolútne akémukoľvek ponímaniu medzinárodného práva. Na druhej strane mali potom takú tú výhodu, keď po niekoľ, niekoľkých mesiacoch, po roku, došlo k medzinárodným dohodám, že ako môžu a nemôžu byť využívaní vojnoví zajadci, tak potom títo pseudo zajatci získali výhodu, že nemus nemuseli robiť napríklad v bani. Uh -huh. takže, takže k týmto zavlečeným, k tým spôsobom zavlečenia e, asi, asi toľko veď Áno. Ešte by som sa krátko dotkla vlastne práve tej hlinkovej gardy, lebo vieme o tom, aj v archíve som teda naďabila na informácie o tom, že hlavne takí, povedzme, miestni veliteľi alebo vyššie postavení, lebo nehovoríme o všetkých gardistoch, keďže v podstate gardistom mohol byť každý dospelý muž na Slovensku, alebo teda mal byť. Nie všetci sa samozrejme zúčastnili, ale, ale väčšina aspoň do toho 1943. áno. Ale teda videla som dokumenty, ktoré hovoria o tom, že minimálne troch miestných bývalých veliteľov Hlinkovej gardy v 49. Československu ako keby reklamovalo späť, že by ich teda žiadalo vrátiť a už to bola komunistická strana, ktorá ich žiadala vrátiť, lebo sú si istí, že to budú dobrí a oddaní súdruhovia. Áno, tak toto preskupovanie síl alebo teda hľadanie vlny, ktorá ma vyniesie. Tak to je bežné, to je v ľudskej povahe, že dnes spokojne budem slúžiť jednej represívnej zložke a zmení sa režim a pokojne s čistým svedomím slúžim ďalšej represívnej zložke. To vidíme aj dnes. Takže to je, to je v ľudskej povahe. Ale chcem sa dotknúť toho udávactva, pretože boli také, také, taký ojedinelý prípad, je zaznamenaný, že... Trebars e, prišli sovietské orgány, sovietské NKVD zaklopali a pýtali sa na šéfa Gardy, ktorý mal bývať v tom dome, no a matka sa preľakla, povedala, že to, to nie je on, to je sused, ktorý sa volal rovnako ako oni, to priezvisko bolo to isté. Tak oni zo, zobrali nepravého, mm -hmm. odsedel si 5 rokov v Lágri. A až po nejakých 20 rokoch, keď tá pani zomierala, tak si ho zavolala k posteli a sa mu ospravdelnila, že ona ho poslala do lágru. Uh -huh. Takže takýto biblický príbeh sa odohral. A tých príbehov sa, sa odohrávali stovky tisíce. Bol taký prípad napríklad, že jedna učiteľka v kežmarku doslova udávala Židov. A keď prišli sovietské vojska, tak jeden z tých preživších povedal na túto učiteľku, tak to je tá, ktorá nás udávala a na základe ktorej mnoho ľudí odhalili a skončili v Osvenčime. No a tu, viete, robiť nejakého sudcu sa jednoducho nedá. Sú to dramatické ľudské príbehy a my môžeme už dnes hovoriť iba... Také, také konštatovanie, že boli to deportácie, boli na základe kolektívnej viny, vina sa nikdy poriadne neskúmala a s mnohými vinníkmi tam skončilo mnoho, mnoho násobne viac nevinných ľudí. Vy uh -huh. ste vlastne poznali naozaj niekoľko, hm, dá sa povedať desiatok takýchto, takýchto prípadov príbehov práve z toho východného Slovenska. Ako ste sa k tomu a, dostali? No, boli to stopky a možno tisíce pretože do toho zarátuvam aj korešpondenciu, nielen osobné kontakty. Veľmi jednoducho, po 90. roku sa roztrhlo vrece s nepravosťami a téma deportovaných to bola iba jedna z tých tém. Boli politickí väzni, bol 68. rok, bola prenasledovanie církvy, pravoslávizácia, ukrajinizácia. Čiže tých tém bolo obrovské, veľké množstvo a téma deportovaných ostala tak nejako na okraji. Jednak preto, že nehovorilo sa o holokámsky, nehovorilo sa o cieľenej likvidácii ľudí, ale hovorilo sa o tom, že no vzali, deportovali ľudí na práce. A keď niekoho zoberú na práce, tak znie to lepšie ako na likvidáciu. To, že ich tam vzali v podstate aj na likvidáciu, že mnohí z nich tam zomreli, to už sa tak nejako zamlčialo. A dokonca aj dodnes to som aj takýto názor počul z médiá, že teda nie všetci deportovaní boli neviniatka a podobné názory. No takto to je jednoducho nepriateľný pohľad na deportácia. Je proste vždy deportácia, je to vždy zločin. V každom, za každých okolností. Vy ste vlastne napísali takú veľmi silnú knihu a nezabudni na labute, ktorá teda mapuje príbehy niekoľkých žien, ktoré teda boli v Gulagu. Poznali ste osobne aj ženu, ktorá bola najprv väznená v Auschwitzi a práve aj kvôli tomu, že teda ju niekto to udal, respektíve teda bol jej prípad veľmi zvláštne posudzovaný ako nejaká kolaborácia s nacistami, a tak sa dostala do Gulagu však. No, príbeh Cecilie, ktorý ste načali, je, je veľmi zložitý, veľmi košatý. Žiaľ, došlo k tomu, že jedna spisovateľka z Austrálie, bez toho, aby ten príbeh poznala, veľmi necitlivo spracovala jej, jej osudy v sovietskom tábore, pretože... Tu práve ide o ten paradox, že túto ženu, toto dievča, veď ona nemala ani 19 rokov v tom čase, z Osvienčimu zobrali rovno do vorkuty, kde dostal 10 rokov ťažkých prác. A v Osvienčime bola asi 2 roky. A od 16 do 18 rokov prežila svoje peklo v Osvienčime. Takže stávali sa aj takéto prípady, ale mňa zaujal iný, preto aj tá kniha potom e, bolo nutné túto knihu napísať. Bola to Irena, Irena Kavašova, ktorú zobrali e, z Kežmarku ako tehotnú brutálne, bez nejakého opäť dokazovania. Tehotenstvo označili za kamufláž a... Po nejakých troch, štyroch mesiacoch doputovala do, na Kolímu. Kolímske lágre boli všeobecne považované za jedný z najstrašnejších. Dieťa potratila po, počas cesty no a jednoducho stalo sa to, že mala tam vzťah, z ktorého sa narodil syn a toho syna som navštevoval dlhé roky možno nejakých 10 rokov, vždy tak raz, dva razy do, do roka som ho teda vytrápil. A pochopil som, že ak by sme mali tu na nejaký taký kľúčový príbeh, ktorý by symbolizoval to utrpenie žena, nielen slovenských, ale tých žien, ktoré tam boli vlastne z celej Európy, tak toto je ten pravý príbeh tejto ženy. Lebo opäť to, čo si ona bola nutená prežiť, preskákať a vrátiť sa potom domov do obrovského nepochopenia, do priestoru, kde bola vyhlásená za mŕtvu a e, prísť, vstať z mŕtvych vstania, to je asi tá veľmi zlá a ťažká poloha. Oplakaný človek, keď sa dostane naspäť medzi ľudí, ktorí ho oplakali, je skôr nežiaduci ako žiaduci. A to bol jej príbeh. To bol jej prípad. A naviac príbeh ženy. Čiže ona to všetko na svojich pleciach nesla ešte dvojnásobne ťažšie. Preto vznikol ten príbeh ženy. Ale je v ňom skoncentrované to všetko, respektíve veľmi veľa z toho, čo vy rozprávali všetci, nielen ženy, aj muži, aj čo písali, aj ich dôverné zverenia a ich rozhovory, zápisky, listy, takže je to tam. A ja som vlastne robila dokumentárny film o pánovi Košútovi, ktorý bol tiež jeden z odlečených. On prežil 10 rokov v rôznych táboroch. Bol to tiež bývalý vojak slovenskej armády, ktorý síce ešte ani nestihol ísť na front, ale, tým, že teda musel narukovať a sused ho udal, že teda bol v armáde, tak ho presne takto vzali. Mal myslím 19 rokov vtedy. A on rozprával až, až neuveriteľné príbehy. Napríklad mi hovoril, že najhoršie na Sibíri nie je zima, ako by sme si mysleli, že je tam strašne zima, ale že najhoršie na Sibíri pre nich bolo to sparné veľmi teplé leto. A že dokonca, keď bol vtedy v tom tábore konkrétnom, tak každé leto, každý týždeň alebo pár dní teda sa to opakovalo, že k ním do dielne prichádzal los ktorý si nechával ošetrovať okolie očí, pretože ich mal plné takých múch, mesožravých múch, ktoré mu vyhryzávali vlastne tú kožu okolo očí, tak mu to natierali mazutom, rovnako ako sebe takto vlastne natierali tvár, aby im tie muchy takto neničili ich tvár. Tie, tie príbehy a to, čo sa vlastne dialo celkovo v tých gulagoch, ešte stále mám pocit, že o tom vieme strašne málo. Vieme o tom málo a už som tie dôvody spomínal, že zanikalo to tak v okraji iných tém, ktoré sa zdali byť silnejšie. Ale keď šiel som po tých jednotlivých príbehoch a keď som teda buď viedol rozhovory, alebo potom čítal som ich zápisky, tých ľudí mám niekoľko denníkov, ktoré spísali. Denník úteku, jeden fantastický záznam, ako putovali dvaja kežmarčania zo záporožia, dnes je tam vojna, ako 12 mesiacov putujú na podkarpacku Rus a potom e, 3 mesiace pozorovali hranicu, aby si našli ten spôsob, miesto a čas, ako prekročiť už prísne stráženú hranicu. To je čítanie, že človek zadržiava dých keď každú chvíľu ich chytili na úteku a každú chvíľu potom, teda za každým sa im podarilo ujsť týmto, týmto, ľuďom. Neuveriteľné veci sa diali, že aj potom tá spolupráca s tými miestnymi ľuďmi, že tí obyčajní ľudia, keď videli väzňa na úteku, tak to boli také, také niekoľko spôsobov, niekoľko reakcií a Mnohé z tých reakcií, alebo väčšina bola tá, že človeku na úteku treba pomôcť. Toto spomínal aj pán Košút, že tiež sa dostal raz v podstate svojim, ako keby on sa nesnažil utiec, ale nejakým spôsobom sa ich pracovná skupina proste stratila, ich strážny odišiel a staral sa o nich dva dní miestný muž a vždy mi hovoril, že tento rúz nič nemal, ale aj z toho nám dal polovicu. Áno, áno. Je to, tá, je to taká, taká schéma, ktorá sa opakuje e, veľmi často. Uh -huh. A ja sa ešte na záver chcem. Pýtať, vieme vôbec po tých 10 ročiach, je to 80 a viac rokov, koľko Čechoslovákov vlastne bolo celkovo odvlečených a väznených v gulagoch? Je to veľmi ťažko povedať. Vychádzame z toho, že hovoríme o zavlečených, nehovoríme o nejakom inom type a budeme veľmi nepresní, ale mohlo ich byť z územia dnešného Slovenska okolo 10 tisíc ľudí. Mhm. To je číslo, kde sa môžeme pomýliť veľmi málo. V Čechách už tie deportácie boli ďaleko, ďaleko menšie viac menej sa tam sústreďovali na ruských emigrantov, ktorí boli domestikovaní ako československí občania. No a potom sem tam ako tie udávania udania, potom také náhodné nejaké excesy sovietskej armády, ale gro podstata bol, bolo Slovensko, východ Slovenska, juh Slovenska, celé Slovensko. Takže asi takto Slovensko si odneslo tú, tú ťarchu deportácií, ale nesmieme zabúdať aj na to, že boli tu aj občania bývalého Československa, nemecké národnosti, maďarské národnosti, ktorí museli narukovať do nemeckej armády alebo do maďarskej armády. No a to bolo potom to gro zajatcov, ktorí sa nevedeli dostať domov po skončení vojny a bolo ich okolo 60 tisíc. Chápam. Mňa ešte zaujalo, keď som prechádzala vlastne archívy týchto jednotlivých a, príbehov, že napríklad v prípade pána Košuta, keď už sa konečne vracali niektorí na amnesty, niektorí naozaj po odpykaní 10-12 rokov domov, prišli do Čopu, tam ten vlak zastavili a prišiel Befel z... Bratislavy alebo teda z Prahy, že sa majú vrátiť naspäť, že ich Československo nepríjme. Samozrejme, tí, ktorí vládali z toho vlaku, povyskakovali a ušli, ale veľmi ma prekvapilo, že sa takto vlastne to Československo, tá ich vlast zachovala k týmto ľuďom. On mi sa potom vysvetloval, že um, jednoducho si mysleli, že um, komunistická strana nechcela, aby sa vracali z týchto táborov, aby o tom nezačali rozprávať, aby sa ľudia ne nedozvedeli, v akých podmienkach tam vlastne títo odločení žijú. Je to jedna z tých e z tých možností, ktorá bola. Potom ďalšia, ďalšia takáto informácia je tá, že Sovietská strana týchto ľudí označovala ako nebezpečných zločincov mnohých, tých, ktorých, pod, ktorých oni súdili. Čiže ne, neboli to priamo zavliekaní na základe tejto kolektívnej viny, ale oni mali ešte špeciálnu kategóriu to by sme zasa dlho rozprávali, ktorí boli súdení a tí sa potom vracali späť ako zločinci. To bol aj príklad Ivana Kovača, náš slávny zavlečený spolovezenia, priateľ Aleksandra Solženicina. Takisto jeho do, doviezli takisto do, do a <hým> na miesto cesty domov, putoval do Prahy, do väzenia a ešte rok musel sedieť ako zločinec vo väzení, pričom nikto nevedel, prečo je zavretý. E, ani, ani dokonca samotná správa väznice, ani prokurátor. Takže takáto, e, takéto zvláštne privítanie stávalo sa. Našim o občanom. Gulagoch a Čechoslovákoch vlastne zavlečených. A do Gulagov by sme ešte mohli rozprávať a som si istá, že ešte si nájdeme a na to priestor v našom podcaste 24. Na teraz vám veľmi pekne ďakujem, pán Ušťak, že ste prijali naše pozvanie. Ďakujem za pozvanie.